Priatelia, zdravím vás v ďalšej videovizitke nášho seriálu Introducing Adwomen, kde prezentujeme šikovné baby, ženy, dievčatá z reklamnej branže, z oblasti marketingu, kreatívy, médií, výkonnostného marketingu a tak ďalej. No a prečo to robíme? Napríklad aj preto, aby sa menej hovorilo o admenoch a aby sa možno viac hovorilo aj o tom ženskom protipole. Dneska by sme privítali Ninu Foltánovú, account directorku z agentúry Digiline. Nina, takže v stručnosti, ako dlho ty robíš v reklame a kde si sa všade už poflákala? Takže v reklame. Konkrétne robím iba v mediálnych agentúrach. Momentálne som si to tak zadala. V podstate som robila iba v dvoch mediálnych agentúrach. Som tam, no vidíš to. Ale za koľko rokov v tých dvoch mediálnych agentúrach? V dvoch mediálnych agentúrach som dokopy 12,5 roka. To je slušné. Takže to už ťahám 13. rok. 8 rokov som bola v prvej, v Media Edge ešte. Media Edge si je, pretože predsa len ešte predtým boli Media Edge samostatné, takže tam som začala, postupne sa to vyvíjalo. Aj moje práca, aj jednotlivé názvy firmy a vlastne v roku 2016 som odišla do Digiline. Digiline je agentúra, kde si nastúpila ako senior account manager, teraz si account director. Digiline bola svojho času taký unikátny koncept, to bola myslím prvá čisto digitálna mediálna agentúra. Aké je to teda robiť dneska proste v tej čisto digitálnej mediálnej oblasti a čo človek musí ako keby vedieť na to, aby to robil dobre? Ja si myslím, že všetko, aby robil dobre, tak musí pristupovať tomu so zodpovednosťou a rozumieť sa tomu, chcieť sa učiť a v danej oblasti a pristupovať tomu zodpovedne. Ale ty si sa vlastne, čo sa týka online, profilovala špeciálne na online aj predtým, ako si bola v Digiline, alebo tu si sa nejaké veci akože musela kvázi že učiť, hej? Stále sa musíš učiť. V podstate ono ten Digiline, ale digitál je špeciálny v tom, že sa stále vyvíja. Je to v podstate jeden z tých médií v marketingu, ktorý stále napreduje a stále má nové možnosti. Ako samozrejme, už to nie sú tie novinky, ktoré sme prešli ešte na začiatku, ale stále tam prichádza niečo, lebo reálne, ako ja som nastúpila v roku, keď ešte Facebook nebol, respektíve nenakupoval sa, search bol aj s Googlem bol na začiatku, to znamená, že postupom času sme stále museli viac a viac tieto platformy zaplňať, respektíve implementovať. Potom zrazu prišiel programatik. V podstate my stále ako keby nevieme, čo príde. To znamená, že ten človek, ktorý chce pracovať digitále a Digiline. Aj Digiline. Tak musí stále pracovať na sebe a učiť sa. A hlavne byť up to date. Máme teraz Clubhouse, novinka, ktorá síce je možno na trhu oveľa dlhšie, ale na Slovensku je 2 týždne alebo 3 týždne. Ja som naskval toto nerobil cez Clubhouse, lebo ja tie novinky automaticky skôr... Lebo by sme sa tam nevideli. Ale aspoň by sme sa tam počuli, ale potom by sme presne nemohli ukazovať vlastne, aký sme krásni. Nina, čo máme za sebou, aké máme krásne knihy. Čo máme za sebou, hej. Nina, ty si teda akože už seniorka, napriek tomu, že si mladá, krásna baba, tak si akože už seniorka. Čo je tvoje také akože najdôležitejšie rozhodnutie pracovné a najlepšie možno, ktoré si za tie tvoje dráhe musela urobiť? Tak som spomínala na začiatku, že ja som docela lojálny zamestnanec a v tej prvej práci si myslím, že sme boli výborný, vynikajúci kolektív, ktorý sa stretáva síce doteraz, čo je super, ale ja som mala problém odtiaľ odísť práve kvôli tomuto. Ale zároveň som videla, že sa musím niekam posúvať, pretože som tých 8 rokov bola stále ako keby na tej istej pozícii, robila som síce stále nové veci, lebo však ten digitál sa vyvíja, ale už som si aj tak myslela, že keďže som tam nastúpila po štúdiu, tak je potrebné sa niekam inám pozrieť do nejakých iných, nehovorím, že priestorov, ale proste vyvíjať sa. To znamená, že toto bolo asi také, že najťažšie rozhodnutie odísť, ale a bolo to aj najťažšie, akože ťažšie obdobie po tom, ako som odišla, ale postupom času som si uvedomila, že som veľmi dobre urobila, pretože som sa posunula ďalej. A v tej práci v podstate som získala tým, momentálne vediem tým 6 ľudí, spolu so mnou 7. To znamená, že toto neviem, či by sa mi úplne podarilo ako na tej starej pozícii. A je to ako inšpiratívne pre mňa, pretože ja som vždy bola taký ten líderský typ, aspoň ako keby v riadení ľudí. A to som si možno tak splnila svoj sen a tým, že mám aj šťastie na tých ľudí, ktorí mám pod sebou,
tak je to o to radostnejšie, by som povedala. No to si veľmi pekne povedala. To je také racionálne, je to emocionálne, to je akože pekný mix. Poďme teda k tej mojej záverečnej otázke, a to je vlastne tá téma, kvôli čomu túto reláciu aj robievame. A to je vlastne otázka toho zastúpenia žien v tom biznise. Tá téma, ktorá sa objavuje čoraz častejšie, a to je to zastúpenie žien na seniorných pozíciách, v rôznych odborných porotách, čo sa týka možno nejakých líderských pozícií, tých pracovných nejakých akože oblastiach a tak ďalej. Ako to vnímaš? Máš pocit, že tá branža má nejaký problém? Ja by som ináč toto úplne nedefinovala na branžu. No to je problém. Dosť veľký, ale je to v rámci celej spoločnosti. Uh-huh. To znamená, že týka sa to všetkých oblastí, či je to politika, pozri si zastúpenie žien v politike. Dáme tomu aj iné ako seniornejšie pozície v iných fachoch, či sú to hocijaké firmy veľké, tak to zastúpenie žien je oveľa nižšie na seniornejších pozíciách. Je to spoločenský problém, jednoznačne. To znamená, že je to všetko aj o nastavení tým, aby sme si to ženy nejakým spôsobom museli ťažšie vydupať aj z hore a viacej presvedčovať. Je strašne veľa vecí, čo je za tým. Či je to o tom, že sa ľudia na teba pozerajú, keď si v produktívnom veku, že raz odídeš určite na materskú, že nemôžu ti dať tú príležitosť, lebo čo ak, či sa ťa pýtajú, že ako nie sa to nestalo, ale vidím to proste v spoločnosti, že aj pri pohovoroch máš už tie predsudky v sebe. Aj niekedy aj nám sa stáva, že tak ako jak k tomu pristupovať. Proste každý to má nejako v sebe. O tomto... A je to strašne smutné. Tomu to rozumiem, tejto akože globálnej téme, ale keď to pôjdeme atomizovať trošku napríklad, OK, tak povedzme, že účasť alebo zastúpenie žien v, povedzme, v kreatívnych alebo teda v tých porotách na tých festivaloch a tak ďalej. Uh-huh. Ty to ako vnímaš ako žena? Máš pocit, že je to problém, že tam je menej žien častokrát, alebo máš pocit, že za tým nejaký zámer, alebo máš pocit, že ten problém skôr plyne niekde zhlbšie ako keby? Vieš čo, ja si osobne myslím, že problém je v tom, že ženy sa až tak neprezentujú. Že tí ľudia vlastne ako keby, aj keď vyberajú tú porotu, tak idú podľa toho, či ten človek je viac menej na scéne, ako, či je viditeľný, či, je, či, má, či sa stále vyjadruje k niektorým témam. A väčšinou tie ženy ako keby sú v týchto veciach málo odvážne, nevyjadrujú sa skôr, ako urobia, ja si osobne myslím, že niekedy urobia viacej tej roboty za tým, ale nechcú ísť do toho popredia. Minule som počul taký zaujímavý názor od jedného muža, paradoxne, to bolo, že problém je v tom, že ľudia si častokrát zamieňajú aktívnu sebaprezentáciu so skúsenosťami. To znamená, že častokrát sa podvedomie volia, alebo aj volíme si, možno aj za seba môžem hovoriť, ľudí, ktorí sa viac seba prezentujú a vytvárajú dojem, možno, že sú vhodnejší, povedzme, do poroty, alebo tak, ako niekto, kto možno sa tak neprezentuje, ale povedzme, preto si ja myslím, že nejde podľa mňa ani tak o nejak cieľenie tému, že pohlavia, ale skôr ako keby, že tieto veci majú vplyv, že tí muži sú častokrát takí agresívnejší v tej sebeprezentácii, v tej branži. Myslíš, že je to takto aj týmto? Je to určite tak. Ako ja som toho tiež názoru, že ženy tým, že nejdu nejak do popredia, tak nie sú viditeľné. A možno si to tak nejakým spôsobom akože načutoval, ale oni sú fakt neviditeľné a v niektorých prípadoch ale sú tie, ktoré ako hýbu s tým vzadu, že sú v podstate v pozadí. Len tým, že nie sú na obrazovkách, tak sú neznámi. A to vidíme, brand awareness. Akože musíš byť stále na výslení, aby si ťa ľudia zapamätali. Áno, niekde sa to nazýva aj téma, že ostré lakte sa tomu hovorí. Presne tak. A potom príde téma, keď si majú ľudia vybrať a vyberú si podľa toho, čo poznajú, nehovorím, že výzoru, a podľa toho, čo si zapamätali. To znamená, že keď tá žena robí veľa, oveľa viacej, ako dáme tomu ten muž, alebo naopak, to nemusí byť akože muž, žena, ale môžu to byť určití ľudia, tak proste napriek tomu, že ten človek robí viacej, tak ak ten druhý bol viditeľný, tak akože ľudia si skôr zapamätajú to. Niekedy je to... S tým brand awareness som si to veľmi dobre povedal. Dobre, Nina, tak ja si myslím, že to asi akože týmto by sme to kľudne završili. Ja ti ďakujem pekne za aj tú tvoju úprimnosť, ktorú si vlastne dala. A želáme ti všetko dobre v Digiline a dúfam, že sa uvidíme niekedy v nejakej porote, tak sa maj pekne, čau. Priatelia, my sa vidíme opäť o týždeň s ďalším zaujímavým menom. Majte sa pekne.